Čaute ľudia, ja som Tommy Man a vítam vás pri mojom ďalšom videu, ktoré bude tentokrát z online hry Pokédro. Ako ste už podľa názvu hry mohli zistiť, tak v tejto hre ide o to, že budeme mať kresliť nejakých náhodných Pokémonov z prvej generácie. Ako som už povedal, je to hra, ktorá je online, takže si ju môžete zahrať zadarmo na internete na www.pokedro.net a proste tak ukážeme si, ako sa to hrá. No? Takže dáme toto. A prvý Pokémon, ktorého máme nakresliť, je Magnemite. Každého Pokémona máme 45 sekúnd na nakreslenie. Magnemite by som povedal, že je celkom ľahký na nakreslenie proti niektorým. Aj keď ja moc neviem kresliť. Teraz ma umúte, že som ticho, ale musím sa zostriť. No nestihnem moc to. Krútka. Ešte hento, toto. A červené. To. No, celkom pohoda na to, že to je prvý obrázok. Takže ako vidíte, nejaká tá podoba tam je. A ešte takto to funguje, no. Takže ideme ďalej. Clefable, no, to bude už trošku ťažšie. Takže dáme si takto. Teraz bude asi trápne ticho, ale nič sa nedá robiť. Proste tak, no, dostal som nápad toto natočiť, lebo stále natáčať to San Andreas Multiplayer není moc dobré. Ani pre mňa, ani pre vás. Ale aspoň oko by som mohol stihnúť, ale nestihnúť. O, dobre, veľké oči som jej dal. A ubu. Tak ako? Ako taká podoba. Ako pôvodne som chcel len troch Pokémonov, ale to bolo asi moc krátke videjko. Nie, že by som to chcel natiahovať na 10 minút, ja ešte ten dôvod ako nemám. Ale... takže nový Pokémon. Takže asi nejakých 5 dáme. Takže nový. Magikarp. To som ešte asi aj nekreslil. Ale ten by mohol byť celkom v pohode. Takže pútva. To je huba. No. Teraz dáme oko. Korunu. Hlavne. Tak. Kamera stiam. Púz je tiež dôležitý. Aj, a tam ešte tú pútu. No, takže ako vidíte, je to celkom náročné. Každého Pokémona by to chcelo aspoň minútu a pol, no. Bolo tak v práci, myslím. Takže tentokrát poradí štvrtý Pokémon ide. Machamp. Toto sú tí Pokémoni, ktorých si možno že mám kreslil, lebo to je dosť hardcore, ako. Alebo Nidoking, to keď som mal kresliť, tak to som hneď aj ždal. Fúha. No dobre, ja to len tak obyčajne, nebudem sa snažiť do detailov. No tak toto som dal až moc obyčajne, to som už mohol odpustiť. A ja to proste nestihnem. Hlavu ani nehovorím. Super. Že toto je moje monštrum, ako môžete vidieť. Okej. Počko. Tak toto sa absolútne nevydarilo. Proti tým minulým. Ako celkom ma to baví. Takže hrať to v kuse po hodinu. A to by som asi ako nedokázal. Ale sem tam si to ako zahrám.
roku. Dám vám to samozrejme aj do popisu videa. Budete to tam mať hneď ako prvé a... Ak si to budete chcieť zahrať aj vy, tak... Len do toho. A teraz nám ostáva posledný Pokémon, takže ideme na to. A Lakaza. Ty kokos. No, tak... Ty kokos. Takže sme posledných dvoch sme dostali dosť hardkorových. Čo má za nohy? Wow. No. Super. Toto nestihnem absolútne. Není šance. Vestu mu dáme. Ktoré... Tu hlavu hlavne. To má takýto nos divný. Fúzi. Toto som stihlo za Lakazama. To sa ste nedá. Takže ak je niekto viac ručný ako ja, tak... To dá určite lepšie, ale... To treba mať aj natrénované a tak, no. Takže... Bude z tohto videjka všetko. Ďakujem, že ste sa pozerali až sem. Budem samozrejme veľmi rád za každý like a zdieľanie. Taktiež mi môžete dať odber pre viac videí. Alebo napísať pod video nejaký koment. Takže ja s vami pre toto videjko učím. A čaute.